Čaute ľudia, vítam vás u mojom nového videa. Dneska som tu s Rajvo spoločne so Sebím. Čau Sebi. A dneska tu budeme hrať Dua, ale ešte pred začiatkom videa nezabudnite dať like a odber so zvončekom a nebudem to ďalej oprecávať a ideme na hru. Poď Sebi. My budeme hrať so Sebím 2v2. Bra, ale spolu ty inteligent. Nie, poďme. Alebo idem proti Sebi, moje nové jednotky. Poďme arénu, nie. A ľudia, schválne napíšte mi do komentárov, že aký Ešte zabijem Sebastiana. Dobre, priamo sa uvidíme. Áno? Ja som si zabudol pred začiatkom videa zmeniť citlivosť, takže mám úplne hrozný aim. Takže toto bude... Typek na kamera používaj. Nepoužívam To ja aimbot. určite nepoužívam. Kamo, ja neviem hrať na tejto mape, keď mám strašne malú citlivosť. Čo mám? Jasné. Takže túto mapu už nebudeme dávať. Nechcem Ja som nedal. si predstavovať citlivosť. Ktorá bude trvať, to je predstavovanie, bude trvať bilión hodín. Kde si ty srač? To je nejaký týpek mŕtvý. Co? Ja som videl. Kde je mŕtvý? U teba doma. Kde je mŕtvý? No Vidím. to sa nedá. Ľudia, všetci pomene do komentárov Sebi cheater. Ale tak mimochodom ľudia, keď dáme na tomto kanále 10 odberateľov, spravím vlastný song. Čo? Takže nezabudnite nahodiť tie odbery, aby ten song vyšiel čo najskôr. Skrs. Dik. Ľudia, všetci povinne Sebi cheater. Ty si taký cheater, Sebastian. Nemám za to, že to je najlepšie. No, keby nebola táto mapa, tak ťa rozdrtíme. Skrs. Hej, ty tak to môže? Ja to ťa chcem všetko ďalej, neviem, či ty sa chceš nechať. Tak ty sa asi nechať nechať zachrániť. Ja som vlastne vodil dole s 3 hápkami. Ty na tom dosť zle. Veď, lebo ty si nový cheater. Poprvé. Za druhé som ti vravel, akú daj mapu a presne si dal opak. Prvý nás ma poradil. Ty buď ticho, ty túto mapu máš nahratú. Ja nemôžem prvý tretí tady ležno. Jasné, takže klame. Poďal som. Ja milujem Minecraft. Počkaj. Ale nepočkám, Bojko. Ja som nedoskočil. Niekam nedoskočil. Potreboval by som double jump, aby som naskočil. Tak si kúp dagetky za 30, nie logika. Logical Sebi. To neskočím. Tu sa tam bol.
Ľudia. Reálne Sebi má hacky, lebo on... Bra. Ľudia, teraz som sa... Jasné. Jasné, decko. Kamo, teraz ideme arénu a uvidíme. Dávaj výmač a ideme arénu. Ja mám strašne malý ping. Neviem. Bra, ty máš ping. Bra, mám... Kamo, počkaj, ja mám ping 110, čo ti šibe? To ja si pozerám ping a ty na mňa stráš, jak najväčšia. Ale ja vystrelil som a ty si vtedy to povedal. Ale kamo, tak ty máš cheaty. Ja viem, ale nechcem. Čo, ja si pozriem, aký mám ping, nestrieľaj. Brá, ja mám ping 96. Brá. To ty ide fér. Ja mňa ide takto. Možne, Ježiš, decko používa flare gun. Vidíte, ľudia, presne toto sú nubovia. Nubovia, čo sú lepšie než ty. Lebo nubovia používajú flare gun, keďže flare gun je okej, nebudem používať. Aha, namiesto toho si zoberieš shotgunu, vole. Nevieme niečo viac. Ľudia, všetci povinne do komentárov Sebi noob. Aha, shotgunku si zober. To nie je shotgun, to je obyčajná pistolka. Pištolka nestrieľa rýchlo jak samopal. Tak má uzínky. Ale zabil som ho. Ručičkami dostal. Dostal to nie je to uzínky, kámo. To je normálna zbraň. To strieľa rýchlo jak uzínky, ale dobre. Ja viem. Bum! 2-2. Veď? On si Pepek. Seš Pepek námorník. Ja nemám uzínky. Odkiaľ by som ich nabral. Kúpil logika za kľúčiky. Takže ty máš neomezené. Dick. Tak jumpuje. Jak? Logicky. Cheaty. Easy. Nie, nemám cheaty, len mám... aha. Bra, ping 82. Super. Ok, ideme na Jasné, máš zasal riflom. Máme s tebou pistolkou. Dobre. Si chcem splniť questík. Musím vyhrať. Na to zabudni. Ešte tak nezabudni tam vyhrať. Aha, tak to není pištolka, cheaterko. To je anonálky. A ty si povedal, že je s pištolkou logika. Ja hovorím, že akože mám na teba pistolkou. Ja som povedal, že áno, a to taký ok. Tak nič nehovor, dobre. Dobre ty. Ja Ja som viem. nechcel hovoriť žiadna. Easy. Robuxov mám víc než svoj táta. To je pravda, ľudia. Mám viac Robuxov než jeho tatko. Len si ho vybí.
Taký malý headshotky. Malé headshotky. Určite hrám bez cheatov. Poď ale, viete o tom, že sa vypo... Aha! Tam to máš. 5 HP mi ostalo. Ideme do lobby, bro. Tu je Gigaket, ľudia, Gigaketík. Ľudia, to máme Gigaketa. Ľudia. Čau, Gigaket. Čus. Porazil som sebi obra. Počkaj, ja si tu... Pôjdeme hrať 1v1. Poďme, ideme. Počkajte, ona si kúpi novú... Som to strašne slabý v tej hre. To ma nebaví. Sa pozrieš na môj level, tak... Ja už raz som najlepší. Teraz som ťa porazil. A keď si to porazil, ja teba. Lebo si hral na plnú, ktorú hráme Big Arena. No, Big Arena. Keď padne Onyx, ja som ťa zabil. A teraz je zdechne. Strašne senzitivitu, to čo je s tým? Kamo, ja mám ping 86 gigaket. Počkaj, Sebastián. To ja nie som. Jan, na profilán. No čo je? Čakaj, mi sa to laguje. Teda senzitivitu mám úplne. Tak ty keby si videl môj ping. Jasné. Jasné. Gigaket má more 30 hápok, ale kámo, ty si kúpil z iPhone Ice. Jop. Vy máte reálne, Gigaket, ty máš 30 hápek a Sebi má 31. Ja sa len bojím, že sa bojím. Ale Bachal má ešte jeden náboj do flare guny. OK. Ty sa nesmiel, bo možno ešte ti dám headshot. No tak to pohybuje svojim aimom. Headshot. Lepšie ako ty. Že máš viacej. Ja porazím. Tu. Aha. Že ty porazíš každého, keby tu bol gumík, hneď skapeš. To je pravda, ale on to hral. Nevidíte, nie je dobre fighting. Dick, a že má lepší aim. Ty! Vyžral fight. Dick, jak som ťa zabil Gigaket. Mám asi cheaty, ne? Jasné, zozadu Seviňa. Bojko. Ale ľudia, on má cheaty, keďže on vie lietať, ľudia. Lietať. To by sme museli pridať, jak motokáte. Balónky. Ale kámo, lakér. Aha, lakér, vraj lakér. Hello. Jasné, s motorovkou si poď. Gigačet má to zabrali. Ok, ty nie. Veď? Bra, ja mám ping 79, mare. Ľudia, Však keď točíš. odkiaľ som nabral ping Lebo točíš. 82. Aha, 82 Točíš. ping. Ja viem. To Adam, už máš zapnutý mikrofón, však. Jo. Si to minule podelal. Jo, snať. Ježiš. Jasné, zozadu idú dvaja po mne, decka. Zozadu. Čakaj, Sebastián. Decko, tam si vyleze hore a kempí tam. Veď, kemper. Kempiaci. To nikto nezakazuje. Ja to teraz zakazujem. Ja nebudem kempiť tam, ale aj ty si kempil, ja som ťa iba stal. Ty si kempil sa, vydáš.
Veľmi. Veľký. Ešte. Celé, že nekempíš. My sme dali backrooms camp. Poď tímovať. Ok. Budem. Odtiaľ vás rozbijem. Rozbiješ. Robuxu mám víc než tvoj táta. To je pravda. Zlaglo. Ja nestrieľaj. Gigač. Profila. Gigačet. No, síce som gigačet, ale to je jedno. Ale tak jasné. 9 HP má. Lebo čo robí Gigaket? Gigaket. Ty buď ticho, ty nestane Gigačet. Gigaket kempy, to je pravda. Sebastian má minus 500 aura. To myslím, nenapíše do komentárov. Áno, všetci napíšte povinne do komentárov. Sebi cheating. Že Gigaket, síce to už hovorím po bilióntik. Keď k Sebastian, keď pôjdeš... Dajte za mňa do chatu 2, lebo furt prehrávam. Typek má assault rifle. Teda nie, no. Áno, super. Áno, Gigaquest. Ale máš že výhodu stále v hápkach, lebo je to jasné, kempy. Kempy, proste čistý kemper. To je kempenie preba. Je to kempenie. Jasné, kemperko. Nie, takto sú sa. Počkaj, tak vyjdem úplne hore. Daj rematch. Ježiš, bojí sa dať rematch. Ja som nedal dole rematch. Samo Gigačet nedal. Vole, oši dáme ešte jednu hru a skončíme video. Aha. Už dolo sa na mňa kamarátka. Poďme Gigačet, poď, nech sa nehrá. A jaký Gigačet more? Gigaket more, inteligent. Nie, ja neviem Big Arena už. Big Backrooms. Big Splash. Áno. Ne. To mi gumí Tak pozor na profiline. Presne tak. Jo, presne tak. No to je to dobré. Vieš? Na tejto mapu na cheaty. Keď sme to začali grávať, tak dneska ste sa rozohrávali, ja som sa rozohrával, som vtedy musel končiť, presne keď ste začali video. A tuto bol dobrý. Kde? Kamo? Sebo. Ježi. Kempy, jasné. Jeden kempy a druhý po mne ide. Jeden kempy a druhý ide po mne. A potom idú obidva. Strieľal. Ja mám dozor. Ježiš, to čo? Áno, daj mu Gigaket. Skrz. Dig more. Najprv dal asi na kill. Tu mám len luk. Diga, mám proste cheating. No, ešte by sa... Jaká svinia používa... Aha, takže Monoši používa flaregunku. Dobre vedieť. Gumik sa joinul. Gumik sa joinul. Gumik, ale aj tak končilo video, takže keby ste chceli s Gumikom video, tak potom môžeme urobiť niekedy spolu s Rivals. Ježiš, to čo mám za pík? To sa jak lagovalo. To Sebastian nevystupil. Keby ste to videli, jak sa mi laglo. Ideme ľudia, takže snaď toto bude už, no tak snaď, no určite vyhrá, Ježiš, Gigaket,
Cez eliminate Gigaket. Ešte eliminujem aj Sebiho. 120. Bra, to si dostal hneď 120. On má cheaty. On má cheaty, ale podľa mňa. Lebo on hrá na počítači a takýto aimbot nemôže na počítači. Keby to bolo na mobile, tak to ešte preferujem. Ale to je moc toto, čo robí. Dick. Cheating. Aj Giga, keď má cheaty. Aha, jasné, však som použil molotov a išiel som teraz. A ja nekempím, ja von. Ja nekempím, ja som hľadá po mape. No áno, hľadá ťa. A to má, on kempí. Poď, dáš ho. Giga, keď. Hello. Ej, čau, Gumik. Od nás pekne. Môžeš len pozdraviť do videa, lebo za chvíľu bude konec. Čuste. Snáď, asi, neviem. Bude za chvíľu. Niekedy ešte vydáme s tebou video všetky 4. Vej, tak jak ty. Možno so Sebastianom nie, lebo má cheaty. Lebo on má aimbot. No jo. Ja nemôžem, ja som ten dobrý aim. Aha, dobrý. Aha, dobrý aim. Dobre, Sebo vyhráva 3-0. Čím? Lebo má cheaty. Lebo má cheaty. Nemá cheaty. Ale fakt, máš taký aimbot má jak ty. A on hrá na počítači. Nemám aimbot. Jak ja aimbot? Máš aimbot, keby niečo. Viem. Tak čo váš, že ho nemáš? Si ty. To čo sa tu deje? Omaga. Bra, pejsa zápuk ti ostal, bro. Keď som mal cheaty, tak by si už dávno zdechli. To je pravda. To už by dávno vyhral. Len bez... Sa skryje. Bojím, že Dole kam? Má katanu, proti mŕtvy. Kto? Kto má katanu? Jeden týpek, proti mne dostal sniper. Aha. Dobrý pík mám. Ja neviem, pozrieť, aký máš ping. Nevieš. Ja mal 86 ping. Toto je nejaký kamo, to je dobrý týpek. Nejaký jungle logo. Zrazu máš. Giga, ke teaming. Dobre. Ideme na cheatera. Ježiš, oni idú teamovať. Táto som ja. Myslíš, že si všetko tu budeš sa vysmievať na decko uplakané. Kto? Si ty. Ty. Ježiš, on používa. Čo je tam, že si teamujete, nesmievam sa ti. A keby ty by si Vôbec to tak nevyzerá, vôbec. Mám ho! One hit. Ja mám 10 hápok. A teda vy ste fajtili. No. Som ho proste našiel a proste taký iba jeden výstrel. Kde seš? Haló, veľká mačička. Tu si. Nekempím, hľadám ho, dobre. Ale ja hovorím, tento, karokempy. Jasné. OK, ty máš aký. Giga, keď ty máš aký. Nie, to neboli hejky, ja som sa na ňo pozrel, to neboli hejky. Mama ťa zabije, iba behal. Teaming, Giga, keď teaming. Kde dal?
Let's get down. Koľko zájdeme? Kam vyzval? Ježiš, to si ty. Prepáč. Ja som videl. Hello. Tu máš. Je u mňa gigaket. Kamo, 7. Brach, 17. Týmin. Ja si kýdem. Profily na týmin. OK. Daj. OK, teaming. Na koho? Na tvoj mámu. Kde si? To som ja? Jasné, ty sa sa vydám. Veď? Ale on cheatuje. Nečítuje. Cheater. OK, ľudia, ja som bol rád, že ste sa sledovali na moje video. Nezabudnite nahodiť like, odber so zvončekom a vidíme sa ďalšiu sobotu, piatok a nedelu.